todo cambió, me toca a ella. Mari, una bota. Už sme šali. Nemáš ten jazyk. Čo sa to bude? Vášte, páni, určite, pretože... Poď si zadnúť. Idem zapísať, že bude. Dobre. No, kde máš ty? Ja potom som doma. No tam ešte chod po babuli a povedz mi policajnú čistku. Počkaj, prvý mu tu prijedu. A z toho dobrý. Tu ne. Napíš telefónne číslo. Môj. Manda a decir que ahora todo cambió, te toca a ella.